Trafil nás slak. A tým nemyslím mŕtvicu, aj keď Slovensko vyzerá, ako keby už jednu prekonalo. Potom zdochli. Myslím tým nákazu dobytka, slintačku a krývačku. Niečo kváka ako kačica, chodí ako kačica, vyzerá ako kačica, je to kačica. Počas týždňa sa na Slovensku zistili až 4 chovy s touto nákazou. Zatiaľ čo okolité štáty vrátane Maďarska, kde sa to začalo a je tam len jedno ohnisko, sa začali chrániť proti nám, my sme niekoľko dní nevedeli zabezpečiť ani dezinfekčné rohože na hranice a dokonca sme mŕtve nakazené zvieratá prevážali do kafilérie v Žiline nezabezpečené naprieč celou krajinou, ako by sa nič nedialo. Nič mu není, otraz mozgu má. Situácia je tak vážna, že podľa Fica tá hnusná Európska únia k nám posiela 2 odborníkov na pomoc. Dokonca nás chcú ešte aj odškodniť. Zrazu nám je členstvo v EÚ platné, že pán premiér. Presne tak. Naša jediná kafiléria nestíha a tak sa pán minister pôdohospodárstva rozhodol, že ich budeme aj zahrabávať. Kde inde je krajšie miesto na zakopávanie nakazených mŕtvych kráv, než kilometr od ľudských obydlí na vojenskom priestore za Levicami alebo na nelegálnej skládke Vlčie hory bez akéhokoľvek informovania obyvateľov. To sa tak nerobí do psej matere. Dobré ráno, vážení poslanci, vážené poslankyne. Po dlhých 4 mesiacoch sa poslanci vrátili do parlamentu. To bolo niečo neskutočné. A dokonca už so zvýšenými platmi. Zaslúžite si vyššie platy, potom ako ľudia sa musia skladať na konsolidáciu a nerokovali ste viac než 4,5 mesiaca? Sme v stave, kedy aj lekár na obvodnom oddelení niekedy už pomaly dosahuje väčší plat ako poslanec Národnej rady. Po roku ale máme predsedu parlamentu. Rok trvalo vláde zvoliť nástupcu Pellegriniho, ktorý sa odpratal na reprezentatívnu funkciu. Stal sa ním Richard Raši z Hlasu. Áno, to je ten, ktorý sa nazval Pekným. Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Bývalý europoslanec Miroslav Radačovský nastúpil do parlamentu ako náhrada za Rudolfa Huliaka. Bol však trošku dezorientovaný. Ste nenastúpili do poslaneckého klubu SNS, vy ste kandidovali za SNS na kandidátke. Teraz ste prišli vlastne. A vy ste teda toho názoru, že ja so svojimi skúsenostiami životnými, s tým, že som vedel predpovedať, že bude teda mier, že ako skončí vojna teda na Ukrajine, ja potrebujem byť v nejakom klube, aby mi diktovali, ako sa mám rozhodovať. No nie, len kandidovali ste na kandidátke SNS, tak len sa... Ako fyzická osoba, samozrejme. Čiže, a budete podporovať koalíciu? Prosím? Budete podporovať koalíciu? A to je relevantná otázka, nie? Aby sme, lebo koalícia sa hrdí tým, že má počty. Áno? No samozrejme, že koalícia to bezpodmienečne. A budete podporovať každý koaličný návrh, keď hovoríte, že bezpodmienečne budete koaličný poslanec? Bezpodmienečne každý? Bezpodmienečne každý. A bude to v súlade s vašim svedomím? Bude to v súlade s mojím vedomím a svedomím. Čiže čokoľvek koalícia navrhne, má vašu podporu bez ohľadu na to, čo to bude. A extravagantné gestá, teda vypúšťanie holubí, z toho bude? To nie je extravagantné hemstvo, to je, pokiaľ si niekto myslí, že holubica mier už tak potrebné v súčasnej dobe je extravagantné gesto, tak je na debil, ne? Alebo nemysliaci tvor. Budete mať záujem možno aj o členstvo v klube strany Smer, keďže s nimi komunikujete? Čo? Veď ja som predseda strany Slovenský patriot. Ale pán Lučanský je v strane Patriot a je v klube SNS, ak sa nemýlim. Pán Lučanský. To ja neviem, treba sa ho opýtať. Ale on je člen strany Slovenský patriot. Čiže zostávate nezaradeným poslancom na... Neviem, ako to tu chodí. No poslanec Národnej rady. V USA riešia obrovský škandál. Poradca prezidenta Donalda Trumpa, Michael Waltz, omylom pridal do minára denníka The Atlantic Jeffreyho Goldberga do četovacej skupiny v aplikácii Signal. Čože? Okrem Waltza v nej bol minister obrany Pete Hegseth, šéfka tajných služieb Tulsi Gabbardová a niekoľko ľudí zo CIA. Čože? Waltz ho pridal v čase, keď sa akurát dohadovali na útoku na ciele Hutijov v Jemene. Čože? Áno, počujete správne. Jedni z najdôležitejších členov americkej vlády si dohadovali vojenské plány v četovacej skupine v verejne dostupnej aplikácii Signal. A to je, že jeho! Toto bude z dnešných minút všetko. Ďakujeme vám za vypočutie už našej 4. epizódy a počujeme sa zase na budúce.
Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám veru zle, už jen vyhrám bez vojny.